Ahojte všetci naši fanúšikovia, teraz sme akurát rozobrali s Legom, že či fanúšici, či fanúšikovia, budete jednoducho fanúšikovia. Dneska by sme vám chceli privítať ďalšieho významného hostia u nás, Maťo, Lego, Leško. Ahoj. Vítej. Čaute chalani, pozdravujem všetkých vašich sledovateľov, všetkých vašich fanúšikov a chcem sa poďakovať, že ste ma tu dnes pozvali do, do vášho podcastu. No ako správny host, neprichádzam s prázdnou rukou, ale... Slušný. Tak ja som tak vychovaný a vlastne takto my fungujeme stále, že... Okay, nikde, nikde sa ne... <laughs> to by ste chceli, ale nie je... Nikde sa neprichádza s prázdnou rukou a ja som vám donesol takú krabičku prvej pomoci, sa to volá. Keď môžem takto ukázať, neviem, či to bude vidno, ale je to vlastne takáto ploskačka, kde sa nalievajú isté nápoje. Brilne tam polož. Ďakujeme krásne. Ja to položím tak dopredu, aby bolo jasné, akože s kým máte s dočinenia. Vy ste dvaja, tak potom aj takéto dva poharičky. No úprimne používate to aj vy? Uh, nepoužívame to my, lebo naša kapela nepije. Aha, ja, že máte väčšiu. Alkohol už je nemoderný a chálanie, že by ste mali čo do toho naplniť, tak som donesol svoj loňskú. To je moja vlastná slivovica, ktorú vlastne nevyrábam, lebo jednoducho len e, zbieram <laughs> ovocie, zbieram plody. E, trošku sa tomu venujem, keďže mám veľmi dobrého suseda a má svoj vlastný ovocný sad, tak ja sa mu o ten sad starám, lebo môj dobrý sused už je trošku staršie ako ja. povedal, Maťku, ty šo, to ty sromy staraj, ja s týma stromami nechcem mať nespoločné. Len mi potom raz do ruku doneš nejaký podelík, až dohodneme. <laughs> Takže ja to zberám. Ďakujeme krásne. Čiže pre Ďakujeme mňa také. napríklad takýto mesiac, august, september, je o tom, že uh, venujem sa ovociu, <laughs> zbieram to do sudov, starám sa o ten kvás, aby bol čím aby bol v dobrej kondícii a potom to dávam samozrejme do licencovanej <laughs> palenice. <laughs> paliť a vychádza z toho takýto potom finálny produkt, tu je tiež aj moja etiketa vlastná, aby ste potom vedeli, že krásne, krásne. koho to máte. Má to 52%, je to oficiálne robené Žiadna kuleha, normálne oficiálne množstva, keď máš 50 litrov do roka, 50% alkoholu, máš to povolené. Čiže... Ďakujeme veľmi Toto pekne. Toto máte, chlapci, odo mňa, na zdravičko. Jaké intro. Keď tak... si otvoríte, že by ste si potom na mňa spomenuli. Toto, to, to... akože, jak sa povie na východe, <laughs> ta šiše predal, sluchaj. <laughs> u, nás, <laughs> u nás také zvyky. <laughs> Ďakujem veľmi pekne ešte raz, tak minimálne, ja som vo fáze teraz nepitia, Janko je vo fáze pitia aj za mňa. Ja som vo januári. Tak, super, krásne. Som mal suchý január. Ale na našom krste sme si... Tak. No to bolo skôr. Po krste. To bolo, to bol iný mesiac, to, nebol, to nebolo to január. Tak, tak, super. Vy ste mali koncert v novembri? Oktobri, A, oktobri, oktobri. Oktobri, Tam sa to ešte mohlo. Pamätám, no. pamätám. Maťo alebo Lego? Asi začneme tým, mm, veľa ľudí poznáme, čo, ťa po, volajú Lego, niektorí Maťo. Tak poďme k tej, tej prezývke alebo pseudonym, ako to vzniklo. Uh... Asi každý vie, čo Lego znamená, ale nikto nevie, že ja som vlastne vlastníkom tej značky. som tušil. sú darčeky? Keď pôjdem do detskej relácie, tak potom donesiem kocky. Ale nie, ono to vlastne vzniklo tak, že moje prezvisko Leško a prezvisko Lego by ste neverili, ale vlastne vymyslel náš cymbalista Ľubo Šebej. Lebo ja to s Ľubom takto ťahám vlastne od začiatku. S Ľubom som chodil do jaslí, do škôlky, na základnú školu, na strednú školu. Stretávali sme sa na vysokej škole. On študoval síce na inej fakulte, ale na jednej chodbe sme sa stretávali. Spolohráme v kapele, vedľa seba máme vybudované domy, len nás uh, máme hranicu len uh, akože medzi, medzi domami. Spoločnú, uh, akože spoločnú hranicu. No a Uvidíme ešte, kde to potom dotiahneme <sík> ďalej, <sík> ale jednoducho takto, vrátim sa k tomu priezvisku, vymyslel Ľubo. Vzniklo to z, z priezviska Leško, budeš LEGO. Proste takto sa to ťaha. Ja si pamätám, to bolo v 80. rokoch, som mal asi 4-5 ro rokov a jednoducho na, do Československa sa dostávala stavebnica LEGO, mm -hmm. ktorá pochádza z Dánska a začalo to byť ako také trendy, začalo to byť taká hitovka medzi, medzi deťmi, Takže ako, on začalo rezonovať v tých, tých u detských ušiach Lego, Lego, Lego a jednoducho ľubosť to prezíska Leško vymyslel Lego, Istý, istá partia, lebo my sme v škôlke boli dve partie, ktoré sme sa medzi sebou bili, sme boli depešáci a metalisti a jednoducho jedni ma volali Lešo a tá moja partia ma volala Lego. Odtedy sa to takto ťahá, kopec ľudí ma po toto po, po po vlastne pozná a veľa ľudí zase nevie, že ja som Martin. Hm. Aj napríklad stretávame sa s ľuďmi po koncertoch a proste prídu za mnou a hovoria, ty, ty, si Martin? Inžiňo. My sme ani, ani, o tom nevedeli. A najlepšie, keď povieš, že Lego, čo to je za meno? On takto tak 30. februára má meniny. <laughs> <laughs> no, oni, oh, si oh, si dobre, dobre. <laughs> <laughs> Minúver, čiže, čiže, len poviem to, uh, viac tie je priateľné ako Lego, ale však asi aj, aj Mačo, alebo... Ako ťa volá pani manželka? Manželka ma volá Martin, Maťo. Maťo a Mojko a Mojko. Mojko. No a ešte potom. Zla, Zlatíčko. Minula som počul také, že keď niekoho volajú Maťo a keď je v pohode ten človek, tak to je Martin. Ale keď je taký divný, tak to je Matej. Uh, nie, lebo Matej je úplne zase iné. Iné meno, to ja som dal synovi. Meno no to, Matej, lebo, <laughs> lebo... v kapele vlastne všetci, všetci chalani dali chlapcom, dali mena po sebe. Ondrej má Ondrika, Ľubo má Ľubka, Milan má Milánka, ešte má ďalších chlapcov a ja som mal, keď sa mi narodil chlapec, som rozmýšľal na Marty a ne, budem iný, dám Matej. Niekde je to podobné, ale, ale niekde je to zarovenené, tak sme dali meno Matej, ale e, vo všeobecnosti nechávam tomu voľné ruky každému, kto ma volá Lego, volá ma Lego, kto ma volá Maťo, volá ma Maťo, mňa to neuráža, ani také ma volajú vlastne tou predzývkou Lego, lebo jednoducho, s tým žijeme ja celý život. Čiže pre mňa, kto má oslovie Lego, je to pre mňa úplne. OK, OK. Čiže poďme si to trošku tak ťa predstaviť, pretože asi ťa ani ne, veľmi netreba predstavovať. Si členom skupiny Kandračovci, môžeme, môžeme, to tak povedať rovno, Ačková skupina na Slovensku. Ďakujem. A, ale všetci vieš, ako samozrejme, keď začneme robiť podcast, tak stále si dáme nejakú kavičku, porozprávame sa nejaké také veci. A presne som aj rozprával tebe, že no, Lego, nebudem, nebudem ti dávať nejaké extra otázky, niekto je také spontánne, nech je proste, buď sám sebou, aký si tipný a zábavný a tak ďalej, ale každý si možno povie, o, Kandračovci, paráda, hrajú, veľa zarábajú a tak, ale však zase vy ste sa nenarodili a neboli ste už hneď tou Ačkovou skupinou. Poďme sa trošku pozrieť do tej histórii. Si kontrabasista? Otázka. Vieš hrať aj na takej base? Toto je gitara, OK, ale na base vieš hrať? Hej. A bola niekedy myšlienka to, že chlapci zoberiem ja takú? A rozmýšľali sme, bavili sme sa o tom, že by sme to dali aj do tejto polohy, ale nakoniec sme potom prišli na to, že jednoducho naša hudba vlastne stále vychádza z tej ľudovej, mm -hmm. ľudovej hudby, z toho, z toho folklóru a keby sme už išli vlastne do, do, do takýchto vecí, že by sme tam dali nástroje ako elektrická basa, elektrická gitara, už by sme asi trošku zabrdali do, do vášho žánru mm -hmm. a to my nechceme. My chceme vlastne ostať tam, tam, kde sme, že by to stále, tá ľudovka tam bola ten základ, čiže ten kontrabas má taký svoj charakteristický zvuk, aj keď niekedy už v tom spojení, lebo neskôr sme do kapely vlastne zobrali aj picie nástroje a niekedy sa to proste navzájom bije, ale stále vieme ten koncenzus tam nájsť, aby jednoducho tie nástroje boli konkrétne, aby to stále takto ostalo pri, pri tej zemi. Ja to tak stále hovorím, že aby to tam ostalo na tom fokrnom zadku položené, a jednoducho, aby to z toho, z toho to potom tkvelo vlastne, aby to z toho vychádzalo. A kontrabas, to, ty si vyučený kontrabasista, alebo to nie tak schlo pri tebe? Nie, nie, nie. nie. Uh, takto, ja som začínal s hudbou úplne od mala a keď som bol škôlkar, každý deň sme sa ako škôlkari naučili nejakú novú pieseň. Otec mal doma z Nemecka taký starý grundik. To bol taký prehrávač magnetofónový. A ja som sa naučil, tam bolo oranžové tlačítko na nahrávanie, hej, REC, nahrávanie. A ja som sa proste naučil s tým, s tým grunigom proste pracovať a každý deň, keď som prišiel zo škôlky, vložil som kazetu a nahral som si vždy jednu skladbu. Tú kazetu ja mám normálne doma odloženú a mám urobené dve samostatné MG kazety, ktoré by som mohol aj vydať. A mám tam nahrate svoje, svoje skladby, ktoré každý deň som to proste nahral, stopol tam to ostalo stať, na druhý deň zase som to od tej časti nahral a takto mám vydané dve MG kazety a nahrával som si vlastne skladby, ktoré som sa naučil. Čiže naši vnímali, že jednoducho ten chlapec spieva, asi má sluch, lebo naši tomu nerozumeli, lebo u nás v rodine muzikant nikdy nebol. Ani z otcovej strany, ani z maminej strany. Máme tam si, že vlastne vždy, keď sme chodili na nejaký výlet, sme autom, mama s nami s deťmi vždy spievala. Otec spredu šoferov venoval sa jazdeniu, ale spieval takisto. Ale otec už videl, že proste niečo sa deje, že ja spievam, že asi, asi mám sluch. Na no našich som úplne zabil, keď som mal 4 roky a boli sme na jednej svadbe v Prešove. Pozvaný, myslím, že mojej sestrnici tu, tu, v Prešove. A ja som sa zrazu vytratil a ja som išiel za kapelou. V tej kapele hral neboh Janko Saloka. Mal tam svoju kapelu, ja som ho vôbec nepoznal, proste nejaký sandokan, pán tam bol, vieš, proste bradatý. <laughs> A teraz, ja som prišiel za nimi, oni chlapi, ja by som si rád s vami zaspel, nože ktorú skladbu, on tak hovorím, když sem, ja som ja žil to první leto vyslúžil som si za to, a tá kráva mleko dáva, proste tam, to išlo, to bol nekonečný priebeh, tá skladba mala asi 10 minút so všetkým. A ja som sa s nimi dohodol, proste chlapi, dobre, ok, zahráme to. Ja som prišiel na javisko, chlapi začali hrať, ja som vyšiel na javisko, začal spievať, mama zbadala, s otcom pozerajú, ja som na javisko spievam, mamu skoro nitka odnesla. <laughs> Ona nechápala, čo sa deje. Teraz mi hovorí, že vždy sa jej proste triasli nohy, keď ma zbadala. No ale proste ja som bol taký, že už vtedy som bol taký muzikálny, chcel som... Videl som, že proste muzika sa mi páčila. Išiel som si za tým. No a naši videli, že sa niečo deje. Tak keď som mal asi 6 rokov, prišiel otec domov z práce a sa ma pýta, že či by som nechcel chodiť na hudobnú, ako na základnú umeleckú školu, vtedy sa to volala ľudová škola, umenia. A ešte po tej svadbe vlastne on otec sa s Jankom nebohým Salokom poznal a Jankom vtedy povedal, že chlapec spieva, má sluch. On to povedal z toho odborného hľadiska, že chlapec má sluch, no tak ho na, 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 tú školu. No tak otec sa s tou myšlienkou hral, hral, hral. No a keď som bol šiest, tak vlastne prvák na základnej škole, otec sa ma opýtal, chceš chodiť? Chcem. Prišli sme na, na, na školu umenia a teraz Janko Saloka hral na klavíra a skúšal si teraz intonáciu, rytmus a tak ďalej. Všetky tie veci. Hral dobre, chlapec má sluch, na aký nás to hrať, chceš hrať na gitaru. Ja som chcel byť gitarista. Mm -hmm. a, my, a, Janko hovoril, no ale na našej škole sa gitara neučí. Tak čo si vybereš? Tak ja si vyberem husle. No a takto som začal vlastne chodiť na husle. Prípravka a základných 7 rokov vychodil som prvý cyklus vlastne husle, už na druhý cyklus ja som nešiel. Čiže vlastne ja som 7 rokov chodil na husle, aj na husliach som vlastne e, hral už potom ako 13-ročný Najprv sme začínali s vážnou hudbou, klasické e, povinné jazdy, malý orchester, veľký orchester. Takže to, to toto ma nejak nenáplňalo až potom takisto pán učiteľ Salok, e, ma, pardon, Macala, ktorý nás učil, ktorý na, mal na starosti veľký orchester, sa nás pýtal, že či by sme nechceli ísť do detského súboru Šarišanček. A my sme tam boli taká partia už, chalanov, všetko huslisti. Oni tak skúsime tá ľudovka mi bola blízka, ale tým, vždy tí mladí ľudia proste berú ako ľudovka, to je to gadžovina. To tak, tak sa niekedy hej to bral, že to proste to nebolo to moderné, ale však dobre, skúsime. No a my na prvú skúšku na Šarišanček a teraz tí chalani, ktorí tam už hrali, začali hrať a mne v tom momente ja som zistil a som cítil, že ma niečo strašne oslovil. Ani nie, ale, ale tá hudba, tam ako to všetko do seba zapadalo, proste ja som prikladil ako sa hrá kontra, hej, proste ako e, violová kontra, cymbal, basa, nástroje, prvé husle, druhé husle. A mne to začalo v hlave hrať. ja hovorím, toto chcem robiť. A odtedy som sa venoval folkoru. Šarišančeku na husle, neskôr, keď už sme potom boli väčší chalani, sme prestúpili do, do súboru Šarišan, kde som potom odohral 12 rokov. A začínal som ako... A v Šarišančeku som bol dokonca primáč, aby mm. bolo jasné. Istý čas som tam, som tam bol ako prednikom kapely, čiže to, keď som ešte hral na husle. A potom, keď sme prešli do Šarišanu, hral som druhé husle. Ale keď sme boli tá partia, ktorá sme tam prišli do Šarišanu, všetci sme boli huslisti. A už sme mali 15 rokov a my sme už chceli mať svoju vlastnú kapelu, len všetci sme boli huslisti. Teraz, no jak vyzložíme kapelu, keď sme všetci huslisti? A už tam bol vtedy Ľubo? Už v tej partii bol Ľubo Šebej, uh -huh. terajší cymbalista. A Ľubo, u už Šarišane už začal hrať na, na, kontrabase, on sa už, lebo Ľubo je takto multiinstrumentálny, multi už tam hral na basu, ale my ostatní sme boli huslisti teraz chceme, chceme mať vlastnú kapelu. Jak to spravíme? Tak Ľubo, že sa naučí šebe hrať na cymbale. OK, zobrali sme cymbal, na Tomašikovej ulici vyniesli sme cymbal na 7. poschode, peši hore, pol roka mal Ľubo doma cymbal, naučil sa na cymbale. Ja som začínal na basu postupne, začala sa mi basa, a aj všetci mi vraveli, že jednoducho, Lego, tebe tá basa pristane viac, ty si jednoducho, jak tie proste si vysoký, je to, je to väčšina, stôl, viac ti to sedí, no tak takto ma to nejak začalo všetko ovplyňovať. Sa prehovoril, hej? A postupne aj v tom, v tom šarišane som sa vlastne etabloval z tých huslí aj na basu a už sme to, to vlastne takto vedeli v tom šariš, aj v šarišane kombinovať a už sa nám vytvárala vlastne aj taká mladá partia, mla, volali nás mladí šarišanci, kde my sme už mali vytvorenú vlastnú cymbaloku cymbal, kontrabás, úslistu, mali sme akordeonistu a začali sme takto už chodiť na, na prvé akcie, svadby, plesy, tak ako vlastne tá povinná jazda každého muzikanta, ktorý začína v mladom veku. Čiže folklórne súbory, respektive súbor si si prešiel viac menej až kedy, ke, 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 takto, my sme takisto hrali niekedy svadby a, a bolo to tak, že aj u nás Janko Bak, tam asi ano. bol niekde zakomponovaný, možno pri vás, alebo nejak kolo vás, alebo akože nemyslím Kandračovcov, ale akože kolo toho súboru, či nie? Nie, on sa to kolo Verbungu, alebo nejak takto. Áno, áno, áno. Ale, tiež prišiel ten moment, keď jednoducho tých svadieb bolo veľa, už tie súbory už sa nestihali. Kedy prišlo to u vás tak, že no už nemám čas, hej, že áno, je to moja srdcovka, ten súbor folklórny, ale už nemám čas tomu tak, tak, tak veľmi venovať. No, v tom Šarišane my sme boli vlastne od roku 92, 1992 a ja som bol 12 rokov v Šarišane, to znamená roku 2004. A od roku 2004 my datujeme aj vlastne vznik kapely Kandračovci. Predtým mali sme názov ľudová hudba Ondreja Kandrača, skrátky ako Želého oka. A to bolo tým, že vlastne my sme sa potom vlastne už aj stretli s Ondrejom v Prešove. Ondrej začal študovať na Prešovskej univerzite v Prešove, kde sme študovali aj my. A takto vlastne my sme sa stretli, aké keď sme sa s Ondrejom už poznali skôr, ale to bolo takto, že by som to uvedol na, na správnu mieru, to bolo v roku 99, keď sme sa s Ondrejom už stretli. A takto postupne sme sa aj dávali dokopy. Ondrej istý čas potom aj, aj Šariša nehral. Ale už sme takto vytvorili vlastne tú partiu, ktorá chodevala hravať už po týchto akciách svadby. To je partia, ktorá je až dodnes? A tá partia vlastne sa takto vykreovala, že vlastne bol Ondrej bol som ja s Dumom Šebienom, ktorý ja s tým ľubom vlastne začal kuťa, ja, A vlastne aj na vysokej škole bol, bol akordeonista Milan Maťaž. Chalani, tým, že študovali na FHP, to znamená Fakulta humanitých prírodných vied, tak zároveň hrali aj v súbore Torisa. Tam bola jedna zložka, druhá zložka sme boli v Šarišane a tretia zložka, dokopy sme sa takto dali všetci. A od 99. roku sme vlastne začali spoločne hrať. No a jednoducho čas išiel a zistili sme, že už chceli by sme niečo robiť aj tak samostatne, mali sme už takéto ambície, že už nechceme hrať po tých nociach, ale chceme ísť nejakou takou, nejakou takou koncertnou cestou a chceme si vytvoriť nejaké svoje vlastné projekty, takže aj v roku tom 2004, vlastne ja som ukončil e, pôsobenie vo folklornom súvore Šariša, myslím, že Lubošebe ešte do 2005, to potiahlo ešte rok po mne, ale v tomto roku sme vlastne vytvorili prvý taký CD projekt, ktorý sa volal a to Chyža, mm -hmm. ktorý bol vlastne vydaný pri 70. výročí etnicko-národnostného vysielania v, Sloven v Slovenskom rozdase v Košiciach. A od tohto datumu sa vlastne aj datuje vznik našej hudby, keď, sa, keď sme vytvorili tento projekt a odohrali sme aj prvý koncert. Pamätám, že to bolo vo Sviniku. Čo by si robil iné, ak by si nebol muzikantom? Lebo my, my, my sme akože také prvé stretnutie také oficiálne, my sme boli ešte pod starým názvom Stará zostáva, sme boli na vašom koncerte v Sabinove. Ja si to presne pamätám, Tomáš. Tak fialové cerečko sme im dali, že chlapci. Ja si to presne pamätám, lebo <laughs> my sme hrali v Sabinove ten koncert a vy ste nás čakali za takou no, no, bariérou no, no, no. a ste sa chceli s nami odfotiť. Tak. Chceli ste nám darovať CD, -čko. to si presne pamätám, bolo to na pravej strane, vy ste nás tam čakali, tá ešte stará partia, čo ste boli Dynamix. A to si presne pamätám, to CD som mal v mojom aute, moja žena zalúbená do toho CD, neskutočne, proste toto hralo, aj keď som nechcel hralo to v kuse stále. Na sranda bola to, že ja neviem po jakom období, fakt neviem povedať, či mesia, či čo, zvoní mi telefon. Lebo ja som mal moje číslo na zadu na CD, že mne volali o svadby. Áno, a to Tomáš tu je, Maťo Leško, Skandračovcov, taký sper, <laughs> ja, čau, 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 hej. Počúvaj, vy ste nám dali CD, ja by som sa ti chcel odďačiť. Ja neviem, v ktorom to roku bolo, ale to už x rokov dozadu. A chcel by som ti dať teraz akože na Margo naše CDčko. A ja, a, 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 a som tam. Stretli sme sa potom v Košiciach, no ale ty si bol ešte vtedy pracujúci aj. Áno. To si pamätám. Čiže no, čo by si robil, ak by si, ak by si nebol akože profesionálne muzikantom? Odpoviem, ja už som robil, ja už mám odrobené. <laughs> Nie, tak uh, uh, takto. Uh, strednú školu, ja som si robil hotelovú školu, hotelovú akadémiu v Prešove, lebo jednoducho, jo. Vierablože. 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 Prečo sme sa nestretli nikdy na chodbe? Tak som v čiže aj. mi je Tak si bol si, si asi mladší ročník, ale jednoducho e, chodil som na hotelovú akadémiu kvôli tomu, že ja som k tomuto fachu mal veľmi blízko, lebo môj otec je celoživotný gastronom a hotelier. Otec pracoval v hoteli Dukla od 15-ročného učňa, keď začal v bielej košielke, pracovať, praxovať a tak ďalej. A prešiel si všetkými vlastne etážami, ktoré tam sa dali vlastne odpracovať hotely. Od šašníka, cez vrchného, cez Prevádzkara, námestníka sa to niekedy volalo, cez zastupcov, až nakoniec ho vymenovali za, za riaditeľa hotela. A otec bol vlastne 14 rokov, pardon, 16 rokov riaditeľom hotela Dukla. A ja od mala som vlastne bol vodený do toho hotela. Jednoducho, keď som išiel do mesta, do centra na na husle alebo na teóriu, tak otec mi hovorí, končíš o tretie, o po prídeš do mne, ku, za mnou do, do Dukly. Ja som prišiel do Dukly, už ma čakali palacinky na stole. Polírovať páre. Aj, aj, to, aj, to, bolo niekedy. A ja som si nemal nikdy problém. Ale jednoducho, otec ma stále, ja som v tom, v, tom, v tom hoteli bol v, v, kuse. Či tam mali, organizovali nejaké súťaže gastronomické, či tam sa flambovalo, či tam bola nejaká barmanská súťaž. Otec ma tam stále vodil a ja som tomu vlastne nasával, nasával, nasával od mala. Preto pre mňa bolo ako také logické vyústenie, že na tú hotelovú školu ja pôjdem. Akadémiu potom neskôr sa to volalo, už to vzniklo potom vlastne zo štvoročnej školy, potom sa to pre, prepracovalo na 3 plus 2, čiže na 5 ročnú školu. Čiže urobil som si hotelovú akadémiu, aj Ľuboševej, o rok starší, boli sme spolu na strednej škole, ale on bol ročníkovo bol o rok starší. geniálni ľudia tam chodili. hej, <laughs> <laughs> hej, tak, hey. tak, samé hviezdy. No a potom vlastne som prešiel zase, teda po, po ukončení tej hotelovej školy som išiel na vysokú školu. Robil som si prvý rok ekonomickú univerzitu v Bratislava, v Košiciach, podnikov hospodárska fakulta, ale tam som nejak prvý ročník nedokončil, lebo tamatika bola príliš ťažká. No a my s, s tomatikou z so hotelej školy, víš, ako to bolo, ako jedno pivo plus jedna káva 10 tak. korún. Tam bol iba prvý ročník, nie? Čiže to, nie, nie, bolo, bolo, bolo aj, myslím, že až do 4. ročníka, ale to bola taká fakt okrajová matematika. A ja tým, že som išiel na vysokú školu, musel som chodiť na doučovanie, ale to je veľajšie. A, tam som bol rok, ale potom, tým, že som tú školu vlastne nedokončil, lebo neurobil som skúšku z matiky, urobil som primačky, tu doprešoval na Filozofickú fakultu na personálny manažment. A to už hey. Takže vysokú školu mám tu v Prešove, personálny manažment, ale som muzikant. <laughs> Nie, ja som potom začal takto. E, zamestnal som sa ako predajca vozidel, e, osobných vozidel. Pracoval som tu v nedelekej firme pre istú značku, môžem povedať? Aj jednu značku. Pre, pre, Volkswagen. Takže tam som, tam, som robil, tam som robil 7 rokov, Dokonca som tu dosial na diplomovaného predajcu, čo je vlastne ten najvyšší level pre, pre predajcu v Európskej únii. Čiže mal som tam taký, taký nejaký taký osobný úspech. Pomáhalo ti to, že si bol známy muzikant, že príďte tu? Ja... Nie, to bol som diplomovaný vo Wolfsburgu priamo. Ústredí okay. vlastne Volkswagenu priamo. Čiže tam som bol 7 rokov, ale potreboval som sa nejak posunúť ďalej a v roku 2001 som potom zamestnane lebo aj sa vraví, že vlastne po tých 7 rokoch nastáva tzv. fluktuácia. Mm -hmm. Jednoducho človek začína mať také pocity, že potrebuje, potrebuje niečo zmeniť. A presne po 7 rokoch to na mňa prišlo. Aj prišla nejaká ponuka, tak som e, išiel do jednej obchodnej potravinárskej firmy, kde som potom e, pracoval ako v rámci obchodu, ako, ako obchodný zástupca. Ale to už boli tie roky, keď vlastne my sme aj tú kapelu už, už takto nejak tlačili dopredu a začali sa nám vlastne, začalo sa nám v tej tej, tej, tej kapele dariť. A už treba sa teraz rozhodnúť čo ďalej, lebo jednoducho koncert to pribudalo. Zamestnanie ja som nechcel odflaknúť a ja som zase typ človeka, ktorý robotu musí urobiť na 100%. A teraz vznikli dve roboty. A stále je len 100% a ty tých 100% musíš rozdeliť. A začalo sa to deliť a niekde som musel pridať a niekde som musel ubrať. A tak sme sa potom jednoducho v kapele aj všetci dohodli, že od roku 2015 vlastne sme, sme z tých zamestnaní poodchádzali k chlapci boli ešte učitelia, tak museli do, presne v januári 2015 sme to tak si dali akože čiaru, odteraz ideme robiť vlastne tú hudbu. A o, chlapci ešte potom museli dočiť školské roky do, do júna 2015, odtedy vlastne sme sa začali venovať hudbe akože profesionálne. Čiže čo by som robil? Bol som predajca vozidel, bol som obchodný zástupca. Ale čo by som sa venoval teraz, keby náhodou som prestal hrať? Neviem, moja žena mi stále hovorí, manželka mi hovorí, ty si mal ma dávno svoju reštauráciu. E, veľmi rád varím, proste toto je moje hobby, tam filtrujem hlavu, aj keď som doma, keď sa náhodou stane, že v nedelu som doma, <laughs> cez víkend. <laughs> stane. Ke, tak ja doma proste musím byť vypra vypratá na kuchyňa a tam to je moje kráľovstvo, ja je veľmi rád varím. No a všetkým to doma chutí, chváľa Bohu. Deti si pochváľujú, aj, aj manželka dokonca. Takže že mi stále vraví, počuje, ty by si mal mať vlastnú reštauráciu, mal by si si otvoriť vlastnú reštiku. sa mi do toho nechce, lebo je to ťažký, je to ťažký biznis tu na Slovensku, veľakrát nedocenený, čiže ťažko povedať. No, Trochu s tým muzikantom. Áno, presne. Mám hotelovú školu, personálny manažment a robím muzikanta, robím cigana. Šautor, a varíš doma aj cez sviatky, tie vianočné sviatky, myslím. Áno. Hej. Jasne, jasne, tak ako určite isté veci si delíme s manželkou, manželka je takisto fantastická kuchárka, to nedopustím na to, ale pokiaľ, pokiaľ, som, pokiaľ som ja doma a mám možnosť proste v tej kuchyni veliť ja, tak ja som taký trošku, trošku doma veliaci a potom všetko ide na bok a Musia všetci počúvať, tak jak ja poviem. A už Tomáš, to má toto trošku zabrdol predtým, že vlastne ty si, ty si už podstatne známejšia osobnosť ako, ako my. My to teraz aj spoznávame tieto veci, že nás niekto ich spozná, prihovorí sa, chce fotku. A stalo sa ti niekedy, že ťa niekto spoznal a povedzme, že si to aj trošku využil, zneužil. Policajt napríklad, situácia. Ale V žiadnom čo? prípade. Meškl som, tam V žiadnom máme, prípade, nie. čo si. A <laughs> jasné, tak určite. <laughs> Dobre, tak pravdu. Určite áno, lebo <laughs> ale oni si to sami pýtali. No, <laughs> my sme niekedy chodili do dávku, mali sme, mali sme veľkú dodávku, tu predošlo a mali sme samozrejme veľký nápis Kanračovci. Veľakrát veľa sa nám stalo, že nás no, zastavila policajná hliadka a my vystrašení, čo sme urobili? Nie, chlapci, ale nenašli by sa nejaké cené. <laughs> Máme kolegyňu v kancelárii a tá vás miluje, by sme ju zobrali. dobre, ja Počúvaj, je teraz zase aj, zase ja to poviem tak opačne, je teraz pravda, pretože áno, ono, keď človek začína hrať a všetko, tak je to také príjemné, hej, že ťa niekto zastavia a tak. Ale už keď, jak ty si povedal, v roku 2015 ste si povedali, končíme s prácou, tam už muselo byť aj nejaké to predurčenie tých koncertov, že zase chlapčino, tak nejdeme na úplne, že však treba živiť rodiny, bla bla bla, leasingy a tak ďalej a tak ďalej. Tak už ste museli vidieť aj na tých koncertoch, že že no, mali by sme z toho vyžiť, ale teraz už, keď ste 10 rokov na, na, tom, na tom prime, hej, by som povedal scéne, možno by si si povedal teraz, vieš čo, teraz už by som skôr viac prijal do také inkognito, alebo ani nie? Vieš čo, čo sa týka mňa, uh, uh, myslím si, v môjom prípade, aspoň čo ja z mojich skúseností, uh, ja keď idem po ulici, prídem do predajne, prídem do obchodu, ja mám pocit, že mňa ľudia nespoznávajú. Aha. Lebo sú slušný. mám pocit, takto, stále pocitovo mám, taký pocit, že jednoducho, že mňa ľudia nespoznávajú. Len ja sa potom neskôr dozviem o 2-3 dní, tá kolegynka sa v predajne vyzala, že v podze, ona za pokladňu robila, až u nej plácil. ešte na ňu neušmiel. potom, tak ja sa snažím sa byť vždy milý, ale jednoducho, mne to ľudia pociti nedajú, že ma poznajú. A, zase... Viem, veľa ľudí, ktorí ma počase spozná, mi neskôr povie, už keď sa zblížime, spoznáme, hej, že už máme k sebe nejaký kamarátsky vzťah, tak mi ľudia hovoria, vieš čo, Lego, ja keď, keď som ťa prvýkrát videl, ty si mi dal strašne namyslený. To im nehovorí. Ale to je výškou, to je tým, že sme vysokí. Ja o toľko. Asi, hej. <rý> <rý> už mi to počuje, už si to začínam skladať teraz postupne. <rý> Nie, je to tým, že jednoducho, ale je to pravda, tým že, tým, že si vysoký pôsobíš proste tak, ako keby si bol ako keby jak nad vecou, takzvané mm -hmm. povedané. A pritom ja, aspoň ja osobne, ja sa, ja sa na nič jednoducho nehrám, ale asi takto pôsobím, lebo povedali mi to už viacerí a jednoducho, ale potom už keď ma tí ľudia spoznajú, povedali, lebo bol to taký pocit, ale ty, ty si podstatne normálny chlapec. <laughs> Čiže tak. takto, ale hovorím ako, že na, na mieste... Uh, ľudia mi nedajú pocit, že ma spoznajú, ale spoznajú. Ale nie je to také, že mňa na ulici zastavujú a tak ďalej. Stane sa, stane sa, ale je to málo kedy. A ja som aj tomu rád, lebo ja zase mám rád svoje súkromie. A keby to bolo potom až v takom nejakom väčšom meritku, neviem, či mi už asi to nevadilo. Ono, každopádne je to príjemné, že ťa čo, ľudia spoznávajú, ale hovorím ja, to svoje súkromie mám rád, strážim si ho a už potom by, asi som sa trošku necítil v tom nejak Konfortné. Máš, si žena, ty máš detičky. Mám dve detičky. Ako, ako, ako napríklad tie deti niekedy reagujú, vieš, že ide s nimi alebo ste niekde a zrazu od proste sa fotí s niekým a takto. Je to už také, že už si zvykli. Oni to neriešia vôbec. Proste je to pre nich normálne prirodzená vec. Oni to absolútne neriešia a... Majú odo mňa príkaz, aby ani to nikde nespomínali a tak ďalej, kde chodia. Ale... Ako som vám z Vlastne... <laughs> nie, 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 ako keď boli maličky, tak e, mali sme určité pravidla doma a ja som taký prísnejší otec a ja mám perfektne vychované deti, slušne a oni, oni tieto veci tiež takisto nevyužívajú a oni aj majú vlastne takúto, také povahy, že oni, oni by to v živote ani, ani nevyužili. Na, na toľko ich dobre poznám. Mám 15, teraz v apríli budem mať 15 rokov 15-ročnú dceru Zuzku, Mám 12-ročného syna Matia, Martina? Matia, A takisto e, sa dali na hudobnú dráhu. Zuzka vlastne spieva, je speváčka. A celkom sa jej dobre darí. Začína mať už nejaké také maličké úspechy za sebou. Polklor? Nie. Úplne niečo iné? Nie. Ona spieva modernú hudbu. Mhm spieva modernú hudbu, aj keď od mala chodila samozrejme na naše koncerty a tak ďalej, tiež to v podstate dostávala od, od malička. Ale jednoducho, neviem, ju to nejak neoslovilo, ona sa dala chodiť tu na jednu súkromnú základnú umeleckú školu v Prešove a tam sa vede viac menej ku, ku tomu modernému spevu a je to aj sedie, lebo ona jednak farbová hlasu a tak ďalej, jej prejav je, je fakt takýto, do, do tých moderných skladeb. Aj keď ona, folklor <coughs>, pozná pesničky, ľudové skladby od mala, však takisto sa u nás spievalo. Trošku v poslednom čase začína pozerať potom Šarišane, mm -hmm. ale teraz neviem, či kvôli chalanom, alebo kvôli tomu, že, že ale otci. Už má 15 <laughs> rokov, no, aj. Ale postupne začína pozerať potom Šarišane, lebo aj Šarišanček, aj Šarišan, lebo jednoducho má tam veľa, veľa, veľa známych, veľa kamarátov. Kto vie, možno v najbližších rokoch ju to tam potiahne, uvidíme. Má, máte zase od septembra už je v Šarišančeku, v, v cymbalovej hudbe, hra na husle. Takže od septembra je tam, je to pre neho tiež novinka, ale myslím, že sa perfektne chytil, lebo vidím na ňom, že je spokojný, baví ho to, je to predsa kolektív, ktorý, ktorý ťa ťaha ďalej. Už nemusí len byť sám na tej hodine husle a tak ďalej. A jednoducho on aj je Tiež tú ľudovku ten flokor má, má, má v sebe a dokonca ich vedúca Ivanka už ich dáva chalanov nielen hrať, ale už ich dáva aj spievať. V 12 rokov. Čo ja keď som šarišňovčakú začínal, myslím, že som mal 13, ale som len hral. Toto je trošku iné. Oni už spievajú od, od mala, od 12 rokov. A si myslím, že toto je pre neho vynikajúci štart do budúcna, lebo jednoducho začína sa odťukávať týmito vecami. Husle sú už pre neho viac menej akože, akože už taká rutina a ten spev je pre neho novinka, ale zase má to v sebe, lebo my sme zrobili v roku 2021 jeden projekt ako kapela, volá sa to CD projekt Malí Kandračovci, kde vlastne na tom cd spievajú všetky naše deti. To znamená všetky deti v našej, našej kapele, čiže tam boli ich začiatky, tam boli skúsenosti so štúdiovou robotou a musím povedať, že sa držali perfektne, proste oni deti sa poznali medzi sebou, lebo sa, sa navštevujeme medzi sebou, ale nikdy spolu nespievali. teraz my sme ich postavili do štúdia, za to sklo, za mikrofóny, dali sme sluchatka, ideme. Bum, prvá nahrávka bola urobená. Z vleku. Z miesta. lepšie, ako my. Dnes sme ich ostavili, ho, ho, ho. Domov, domov. Ja srandujem, žartujem. akože sú musím povedať, že sú šikovní. Nie preto, že sú naši, ale proste ten CD Projekt vyšiel. Je to krásne naspievané, sú to také detské, detské, pesničky. No a deti vlastne tomu sa ďalej venujú, čo, čomu ja sa veľmi teším. Trošku moja Zuzka, ona aj hrála na klavíre, ale klavíru po 5 rokov prestala baviť. Musela s tým nástrojom prestať, lebo to <laughs> už bolo také na silu, ale nevadí, základ tam má a chce ísť teraz Zuzka na pedagogickú školu, tak bude to pre ňu taký dobrý základ, že mm -hmm. na tom klavíri aj hrala a že spieva ďalej a deťom držím palce, aby, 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 sa im potom v budúcnosti darilo po tej hudobnej stránke. Pozdravujeme. Zuzka Matej. A Zuzka manželka. No dobre, poďme ku Kandráčovcom, možno ku tým koncertom mňa by zaujímalo, ako to vyzerá u vás v šatni. Máte nejaké rituály pred koncertami, alebo máte nejaké veci, ktoré v šatni musia byť, nemusia byť. Niech to je oddelenie, si skúša Len, pred si alebo, no ako to u vás vyzerá. Do povahy sme každý rôzne, určite u vás tak. Áno, toto je samozrejme vec, ale či máme nejaké rituály, keď tak rozmýšľam o sebe, a teraz, že by to nevyznelo, že som nejaký mimo alebo niečo, ale ja, ja mám taký rituál, že ja si pred to vždy musím vyčistiť zuby. Mhm, mm ty si tu no. a... asi, asi to znie trošku zvláštne. Tak ale... zvláštne, keď si najvyšší, najkrajší, najbohatší, no takže by, vieš, ten orbit úspech tam bol potom. No, ale... Veľmi drahé mikrofóny mám. <laughs> Normálne, <laughs> že si vyčistíš. zuby. Ale nie, my keď sme kúpili tie mikrofóny, však tam na vode bolo napísané, že pred použitím očistiť vie. <laughs> <laughs> Doslova, do písmena. Ja nesrandujem. Ja, ale fakt, akože ja fakt si to všímam na seba, proste som to robil ako takú, takú bežnú vec, ale proste musím si... <laughs> Pred koncertom si vyčistiť zuby, zobrať si voňavku, dať si na seba. Toto je môj taký rituál. Proste ako kapela, jasné, že je o tom zvuku, ale samozrejme patrí k tomu aj obraz. Aj, aj, aj to, neviem, či bohužiaľ, či našťastie to predáva mm -hmm. tak isto, takisto, čiže snažím sa tak, aby aj ten zvoniajšok bol taký, aký, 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 je, aby to nejako vyzeralo aj tak na tom risku. Čiže z mojej strany, toto, čo sa týka kapely, my nemáme nejaké také, také maniere. Naši, Naša produkčná Gabika, ktorá s nami spolupracuje, máme svoj taký produkčný tím, ktorý chodí s nami na koncerty a tie veci nám chystá. Tak ona akurát vie veci, že musí byť fľaša vody pri s mikrofónom, musí byť uterák maličký, format nemáme ne, akože určený. <laughs> a ja osobne musím mať vždy hroznový cukor pri sebe. Hroznový cukor. Hroznový cukor. Hroznový cukor. To je tzv. rýchly cukor, rýchla energia. To ty tak máš s haschlerkami pred koncertom. No ale tu my sme, my sme hrali neviem kde a normálne mi povedali niekde, že ja a ešte vieš čo spravím, akože teraz sa prezradím no, trochu. Budem za takého škaredého, ale ja na rokom na každom jednom koncerte dám hašlerku a ten papierik normálne, že na rokom, akože tak ho chodím na zem, vieš. Že, tak, že si značkujem. miesto. Že... Ale minulé sme mali kde, je koho, to sme počúvali, že Kandra však neexistuje kultúra, kde není naliepka kandračovci. <laughs> Takže to, to má za úlohu vás. <laughs> ja. Vieš čo, my to, my to nerobíme, ale robia to kolarovci. <laughs> to, to som si všimol, že, že toto je v každom kultúraku a chlapci takto to stále označia, ale zase na druhej strane dobre. Je, je to vidno, že, že tam boli a, a že toho majú schodeného veľa. Ale hovorím, ten hroznový cukor, toto, toto, ja, toto ja musím mať na javisku, lebo raz som mal takú nepríjemnú skúsenosť, kde... Prišlo ťažko. Prišlo mi ťažko, ale tesne pred koncertom, lebo to je asi 6-7 blokov dozadu <kým> a hrali sme v Senci a ja som si odšofroval cestu do Senca. No a keď to chceš nejako podporiť, tak si dáš nejaký energetický drink s krydelkami. Mm -hmm. <laughs> tak ja som vypil dva, čo bežne nerobím. Lenže ono príde isté, potom, potom, príde istý čas, po, potom keď vlastne ten drink ťa drží, ale tvoja prirodzená únava spadne. A ten drink dr drží, drží a ten drink zrazu vyprchá a ty zrazu takto spadneš dole a príde na teba slabosť. No a ja som toto mal tesne pred koncertom a nevedeli sme dať zo sebou rád ty ruky sami tresti, ja som bol úplne slabý. A vtedy, myslím, že Gabika presne mi podala ten roznový cukor, že to si daj, to je rýchla energia, zapol som to ešte kolov nejaký cukor a za 15 minút som bol redy. Asi 10 minút som si ešte tak oteplný na ja javisku prvých 10 minút, ale potom... Potom, potom to začalo byť už OK. A odtedy vlastne ten hrozný cukor mám stále po keď cítim niekedy. Takže na tom javisku ideš naplno, proste tam ideš na, nie na 100, ale na 150% a niekedy sa proste vysilíš a už nie sme najmladší. Takže jednoducho tá taká mierna slabosť niekedy na teba príde, a keď ten hroznový cukor si dám, to nie je nič zlejšok, je to overená vec, jednoducho pomáha mi to. Uh, prešli ste si veľa koncertami a, a ste kapela, ktorá odohrala fakt pre nazvem to tak, že koncert pred tisíc, tisícmi ľuďmi, najzapamäta, najzap... pa, najzapamätateľnejší. Pes, pes, pes spí, psi spia. Hej. Moment. <laughs> <laughs> Víš, akože takto, že si povedal, že OK, možno nebol ani najväčší, ale vtedy si si povedal, že kamaríde, tak zimom riavky som mal všade a bolo to brutál. Top moment. Neviem. Uh, nejak ja to, nejak ja to neškatulkujem, lebo Uh, vieš, ty keď si na javisku, poznáte to vy, máte odohrať tých takisto x koncertov, jednoducho ty musíš stále podať rovnaký, rovnaký... Výkon. výkon. To znamená, či pre 50 ľudí, či hráš pre 5000 ľudí. Stále to musí byť rovnako. O, uh, tá odozva je potom iná, samozrejme, keď máš menej ľudí a keď máš viacej ľudí, ten, to burácanie obecenstva je proste iné. Jak my to voláme, že ten úľ je iný. Hej, tam je iný vzúkot ale nejak by som to neškatulkoval. Tých koncertov je fakt veľa za nami a nejak by som, ani nemám nejak v pamäti, že, že ktorý možno možno prvý, ja si pamätám, keď sme mali prvýkrát cez 5000 ľudí na, na koncerte a to bolo to je bolo, bolo to v jednej, v jednej obci pri Sviedniku, kde sa robila veľká, veľká, veľká udalosť, nejaký veľký festival a my sme tam prvýkrát mali vtedy 5000, 5000 ľudí na, na koncerte a vtedy sme prvýkrát zažili tú takú takú silu, takú tú energiu z toho, z toho, z toho publika, lebo jednoducho ty keď, ty, keď dávaš, ty aj potom dostávaš. Jednoducho tí ľudia, či chceš, či nechceš, ti tú energiu dávajú na tom, na tom javisku. A toto, toto tú kapelu, teda nás to poháňa ďalej. Akurát hovorím, že e, je jedno, či je 50 ľudí, už sme sa stretli aj s takými prípadmi, kde fakt už nebolo, že napríklad vypredaný koncert, nebolo 500 alebo 400 ľudí, ale ty musíš hrať stále rovnako a stále musíš podať ten ten, ten rovnaký výkon, lebo toto od teba tvoj fanúšik očakáva. Máte ešte skúšky? Pravdu? Pravdu. Nech, nech sa cítime trošku nadvecov. Teď ak sa <laughs> aj skúšajú len netalentovaní. <laughs> tak sme netalentovaní. <laughs> <laughs> nie, nie, samozrejme. E, Prepať. E, keď e, skladáme nejaký, nejaký nový program, alebo chystáme novú skladbu, čo teraz v poslednom čase už postupne, postupne lepíme, tak samozrejme zideme sa, poskúšame, vyskladáme ten program, vytvoríme si nejaký taký hrubý playlist, ktorý budeme hrať na najbližších koncertoch, keď naša nejaká šnúra. Keď, keď teraz chystáme nejaké nové skladby, tak stretneme sa na skúške, máme nejaké 3-4 skladby, urobíme si na hrubo, že asi ako by to malo vyzerať, každý donesie nejaký nápad. A keď to už má nejakú hrubú formu, po skúške si to nahráme aj tú skladbu a jednoducho už vieme asi, že ako zhruba to bude vyzerať. A buď to začneme nahrávať, alebo ešte si popíšeme hmm. po, po zase po týždni, ešte by som tu niečo prerobil a tak ďalej, tu by som niečo dal ináč a tak ďalej. Ale skúšame samozrejme ako každá kapela. Keď, keď máš tých koncertov veľa, skúšať jednoducho nepotrebuješ, lebo... Je to verejná skúška. Ideš koncertu ano. ideš z koncertu, <laughs> máš platenú skúšku, hej, tak, jednoducho tak. ideš z koncertu na koncert, a hovorím obrazne, ale keď, keď je také obdobie ako teraz napríklad je posledné obdobie, kde my verejne koncertovať nebudeme, tak určite budeme sa stretávať skúšovne a budeme skúšať nové veci. No, ste oficiálne štyria členovia, alebo piati? Bubeník je... My sme oficiálne piati. Ok, čiže Ljuba My sme piati. Vy ste piati, super. Lebo máte niekedy tam uh, aj... Dýchovú sekciu sem tam, že? Uh, sme piati, kmeňovi sme štyria, vlastne od začiatku kapely Ondrej, Kanraš, Milan Maťaš, uh, Šebej, ja. Uh -huh. A v roku 2015 uh, sme k sebe prizali potom uh, aj Ľuba. Či to bol nápad dať bicie do kapely? Lebo to nebol, nebol taký zvyk, aby si mal komala bicie. To ano. prišlo potom s vami, alebo s kolárovcami, povedzme takto. Áno, áno. My sme jednoducho, tie, tá kapela sa rozbehla, hlavne v tých rokoch 2011, 2012, 14, 15. vtedy, vtedy tá kapela dostávala najväčšie obrátky a jednoducho sme to chceli niekam posunúť ďalej, lebo Jasné, že začínali sme s klasickými ľudovými skladbami, ale mm, chceli sme niečo posunúť tú hudbu trošku inde, dostať ju viac medzi mladých, trošku to zmodernizovať, lebo ten, tú klasickú ľudovku, povedzme si pravdu, tých cymbalov je veľmi veľa na Slovensku, mm. veľmi veľa. A chvála Bohu, že ich je veľa. A e, chceli sme robiť trošku niečo, niečo iné, tak sme rozmýšľali, že aj keď chceme byť na tom veľkom javisku, chceme hrať asi aj pre každý, každého muzikanta je hrať pre veľa ľudí, tak musí to mať aj nejaký výtlak z toho, z, toho, z toho javiska. Tak vtedy sme sa pohrávali s myšlienkou, že zoberieme do, do, do kapely aj Bicie a vlastne na ľuba Ľuba my sme vnímali, poznali sme ho, ľubo je vlastne jazzový hm. bicista. Hral s veľmi významnými menami po Slovensku, kade aj po svete. Len on v tom čase, keď sme o tom rozmýšľali, on hral na záocanskej lodi, tak ako slovenskí muzikanti chodia, chodívli teda v tom období, tak náš zvukár Jožko Balík nám dal proste nápad, že ten Ľubo Dvoršák, že on je vynikajúci bubeník a on by podľa mňa do toho šiel. Skúsme ho osloviť. No tak sme Ľuba jednoducho oslovili. Najprv sme ho zapracovali do nejakých skladeb štúdiu, ktoré, do ktorých donahrával bicie a potom prišla tá neskôr myšlienka, že či vlastne by chcel aj s nami ich koncertovať ďalej. A Ľubo povedal, že OK ono sa na to Slovensko chcel vtedy stiahnuť tak či tak. Takže mu to aj celkom do karát zapasovalo, že by vlastne mal aj takúto kvázi akože neviem, či veľajšiu prácu alebo zábavku alebo takýto, takúto aktivitu. Tak sme sa jednoducho dohodli a odtedy Ľubo s nami vlastne pôsobí. Pre mňa to je posolstvo akorát, že keď chcete pozvinuť hudbu, byť viac moderný, zoberte bubeníka. <tým> <tým> no, áno, prihra po teraz. <tým> no dobré, ešte chcel, teda načal som tie skúšky, ale teraz akože máte za sebou nejaké aj väčšie spolupráce, napríklad uh, nie tak dávno s Čechomorom. Áno. No ako tam prebiehajú skúšky? Akože nasvičiť tento program, to viete z na amfiteáter, robiť, že serióznu show, ako sa dva, dve kapely stretnú, že jedna z východného Slovenska, druhá z Čiech a vyskúšajú to celé. E, jak sa vraví, hudba spája a spojila aj nás. Vlastne vznikla tam takáto myšlienka sa dať dokopy a chlapci z Čechomoru boli za to, aby, aby sme to takto urobili, tak jednoducho tam prebehli nejaké ešte stretnutia skôr medzi, medzi Ondrejom a medzi vlastne Karlom Holasom a a Frantom Černý, vlastne uh, lídrami kapiel, ktorí sa stretli, dali dokopy nejaký, nejaký materiál hudobný. No a následne na, na, na to sa potom dohodli nejaké oficiálne termíny, kedy budeme skúšať. A to znamená, my sme išli do Prahy, išli sme normálne na 4 dní do Prahy, kde sme v kuse skúšali u chlapcov štúdiu, jednoducho veci boli už pripravené. My sme, najprv sme sa začali skúšať uh, v Prešove. My samostatne... Kalani skúšali ako ho v Prahe, ale ho nemuseli skúšať, lebo viac menej jednalo sa o ich skladby. Mm. To znamená, my sme boli zapracovaní do ich skladeb a e, prišli sme do Prahy, 4 dní sme skúšali tam, urobil sa nejaký materiál, nahralo sa to všetko, ako sme to nahrali. Potom zase prišli chlapci Čechomohradci do Bratislavy, stretli sme sa v Bratislave, tam sme asi 2 dní zase skúšali a tak už sme išli potom na ostrov. Najprv sme začali prvý rok e, turné po Čechách, to bolo tesne, po ukončení vlastne toho nešťastného koronového obdobia. A potom ďalší rok sa zrobilo spoločné turné aj Čechy, aj Slovensko, čo malo obrovský úspech, chodilo kopec ľudí, amfiteátre boli plné, či v Čechách, či na Slovensku. Bolo to jedno vydarená, jedna vydarená spolupráca, fantasticky sa nám hralo tí chalani. Z kapely sú vynikajúci muzikanti, vynikajúci ľudia, fakt, to sú špičkoví ľudia. A veľmi chemicky sme si takto my akože sadli, aj cez koncert, aj po koncerte, keď to dobre pamätám. <gül> pamätám. <gül> <gül> Bol koncert. Čiže, čiže ja môžem hodnotiť len túto spoluprácu a tento projekt ako obrovský prínos pre nás, lebo jednoducho kapela Čechomor to je vlastne legenda, aj poznáme to už z mladých liet, tá kapela už fungovala, koncertovala. Čiže pre nás to bola obrovská výzva, obrovská čest aj s takýmito sikantmi byť na, na jednom javisku. A ešte to, že oni to zobrali ako samozrejmú vec, ideme do toho hneď ako z prvej, tak hovorím klobúk dole. Fakt, tá spolupráca bola geniálna a myslím si, že ľudia boli veľmi spokojní, lebo odozva bola, bola vynikajúca, tá spätná vec. Ja mám pre teba teraz takú otázku no, a, pre... spravíme to tak, ako vieš, na Markíze na telo, že politikom dávajú na, na konci relácií, že áno nie. áno nie. <laughs> ale ja som teraz, nie že áno nie, ale budeš mi hovoriť mena z tvojej kapely, dobre? Najšikovnejší muzikant? Najšikovnejší muzikant? Ale je pravda. Ja. <laughs> Krásne. Najvyššie zaspieva? Milá Maťaž. Najčastejšie on spieva hore? Uh, striedame sa, ale sú isté pasaže, ktoré nie, mne nesedia, tak spieva Milan, ale ja by som povedal s Milanom takto pol, 50 na 50. Ale on ide ešte ďalej. Najšikovnejší muzika <laughs> ja, ja. Ale nie. No, okay. Konstruktívny, taký, že chlapci, prejdeme si to ešte raz, nebolo to 100%? Ne? Ondrej. On je ten, ktorý takto? Okay. Ondrej aj vede skúšky, tak presne. Super. Uh, no a teraz to poviem tak, to som chcel len tak, <laughs> ako v súvku. Za mňa ste kapela, bez ohľadu na to, či, či hráte folklór, alebo okay, keď som tu zavolal nejakú pop, hociaku. Uh, máte najlepšie zladené hlasy, podľa mňa. Patrite tak, akože, čo poznáme mm -hmm. kapely a všetko, fakt vám to úplne, že brutal ladí. Máte aj nejaké také, že extra skúšky? Alebo jednoducho povieš, počúvaj, fakt sme sa takto našli, sme od roku takého a takého a jednoducho tak sa to vycibrovalo. Pozrieme na seba, každý vie, čo má spievať, kde má ísť, hore, dole a takto. Ono to... Ono to nejak samo. Jak samo? Samo. Čo mne sme tam, Dzevi? Spravilo sa to <laughs> samo. Nie, nie. <laughs> Nebol to Dominik. Nevieš, akože taká najčastejšia veta, že jednoducho, keď... keď uh, ja neviem, keď sme boli na, na koncerte alebo takto tam odznelo to, že OK, kandračovci spevy ako z CDčka. Bum. U nás e, e, takto väčšinou e, Ondrej donese nejakú skladbu, ktorú ideme spraviť. Ondrej je ten, ktorý tie, tie skladby prinesie a začne ju hrať, začne ju spievať. Neviem, ja nejak automaticky sa do toho chytám druhým hlasom. Proste ja, ja ten druhý hlas jednoducho v sebe cítim. To, lebo to rusnáci To je necháberu. proste, pola, pola závisí to od okay. skladby. Nie, nie všade pasuje tá horná tercia, nie všade pasuje tá spodná tercia. Ja to mám takisto, akurát nie. Akurá, a, a niekde pasuje <laughs> horná i, i, i spodná. A už je to tak rozdelené aj podľa, te, podľa, toho, podľa tých hlasov a podľa toho, akú, kto má danosť hlasovú, tak Ljuboševi automaticky, automaticky má ten taký basový, mm -hmm. basovo zafarbený hlas, že on spieva tie spodné linky. Ondrej spieva základnú linku, jednoducho jeho hlas je, je, je z nás taký, taký najprenikavejší, je to, je to solový hlas proste. Ondrej spieva tie nosné linky, základné melódie, predspieva a tak ďalej. A ja kmitám medzi druhým spodným, horným hlasom, prispôsobí sa proste podľa toho, kde, čo jak pasuje. Milan spieva podľa toho, či treba ešte e, ten, e, nedoladiť, ale posilniť ten prvý hlas, alebo spieva väčšinou hornú terciu. Hm. Hovorím, uh, e, prinesieme novú skladbu, ono sa to ukáže po prvej skúške a povieme si, dobre, tak tu budeme robiť teraz ten spodný hlas, tu budeme, a už sa to potom rozdielia automaticky. Nejak takto ide, takto nejako samo, tam okolo spevu mi nejak veľa vecí neriešime, to by musela fakt byť nejaká, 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 zložitá skladba. A to že, to, že ty hovoríš, že to je jednoducho nejak tak sedí. No to sú roky driny. Ale áno, zase... my, sme, my, sme, vlastne spolu toho 99. roku a tá chemia proste tam je nastavená od, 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 od vtedy a... To neodžubeš. To, to, neodžubeš a jednoducho už my aj niekedy, keď sme na javisku a vzniká nová situácia, nejaká spontánna proste, Ondrej začne hrať nejakú úplne novú skladbu. Niekedy my ani nemusíme na seba pozrieť, my vieme, čo máme robiť. Jednoducho proste tak, tak, tak to je. Tu prichádza ďalšia otázka. Hráte na sample a na klik? <laughs> a to nemusíš spýtať. A to co? Nie, <laughs> nie, nie. Nie, nie, nie. Proste idete nie, všetko všetko, úplne. všetko ide úplne live. Ani ani vlastne byť si stane, klik, nič. Pod, stále ideme na na živo. OK. No a teraz prichádzame do do, do témy, finále? kde do finále, ale nie, do, do do témy, kde je pravdou, že musíme povedať to, že vy ako Kandračovci ste ako ja teraz nechcem nejak povýšiť a ponížiť kalandračovci, kolarovci. Beriem to ako, že si tu teraz hosťom ty. Ste cymbalová hudba, ktorá prišla, ja to tak nazvem, s husličkami na, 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 te, na tie ačkové pódia, tie najväčšie, lebo predtým to nebolo až tak dané. Uh, no a boli ste na pódiu už aj s kolarovcami. Je tam tam ten taký fight? Alebo vytvárajú ho tí fanušikovia, ten Fight medzi vami nejakým spôsobom? Ako to, ako to vidíš ty, ako to cítite? Uh. Kolárovci aj kandračovci je jedno, začína na k a druhé končí na i. Koláruci, kandračovci. Aj iné ešte končí. Aj iné, a, som a stredek vybeňme. <laughs> <laughs> Dobre, vráťme sa späť. <laughs> Nie, to som teraz odbočil. Uh, my sme nejak súbežne fungovali a začínali vlastne v tých, tých prvopočiatkoch, lebo <clears throat> kapely tohto žánru v podstate asi sme boli len my dve. Myslím, že kolároci vznikli ešte, ešte, ešte myslím, že skôr ako, ako my, ale na tých poddiách sme začali nejak tak asi súbežne sa pohybovať a vlastne tu prenikať do, na, na, na tie slovenské pódia. A... a jaká bola otázka? Či tam cítite medzi sebou nejakú rivalitu, alebo to len vytvárajú tak tí fanúšikovia? Áno, samozrejme, tým pádom, že tieto kapely sa vyvíjali samostatne, lebo každý si pracoval na svojom piesočku, tak jednoducho vznikala základňa fanušikovská Kolárovcová, vznikala základňa fanušikovská Kandráčovcov, obidve boli silné fanušikovské základne, aj sú. A jasné, že vnímali sme to, že tí fanúšikovia ja e, medzi sebou v tých komentároch, keď to čítaš, tak keď sme to čítali, tak jednoducho tam bol taký, taký nepísaný boj, že a Kolárovci sú lepší a zase naši fanúšikovia, že Kondračovci sú lepší. A my sme si to nejak, si to všimali, ale nikto to nikdy neriešil, lebo jednoducho chlapci mali svoje koncerty, kolarovci. My sme mali svoje koncerty, každý fakt si riešil svoje, nebolo čas riešiť nejaké takéto, nazvem akože nepodstatné veci. Až nakoniec, myslím, že v roku 2018 došlo k tomu, že sme sa spojili s kolarovcami a vytvorili sme, urobili sme spoločné turné po Slovensku po amfiteátroch, také letné turné. Predchádzalo tomu ešte nahrate jednej spoločnej skladby, Keď chlapci z Potatier sa to volá, kde vlastne hrajú aj, teda hráme spoločne s kolárovcami. No a vlastne, takto sme my chceli ukázať tým našim fanušikom, že jednoducho my vieme fungovať spoločne. Spolupráca bola perfektná, jednoducho chodilo kopec, kopec ľudí na koncerty a ľudia vtedy vlastne pochopili, tí fanošikovia, že my vlastne sa nerozdeľujeme, my sa spájame, spolupracujeme, vytvárame úžasný koncert, lebo jednak samozrejme kolarúci priťali kopec fanošikov, my sme priťali kopec a tí fanošici sa medzi sebou tam miešali, spoločne spievali, <kým> tancovali, zabávali sa a o tom to je. Hudba má spájať, nie rozdeľovať. OK. No a teraz prichádzame do toho takého finále a je pekne, ako si to aj takto povedal. Robili ste rôzne spolupráce s rôznymi kapelami, interpretmi. Bolo medzi nimi aj niekto, bol medzi nimi aj niekto taký, že si si povedal, vieš, ideš domov autom, potom asi povieš, cipanečku, ja neviem, či už to bolo z hociakej kapely, že normálne som sa pozastavil pri tom človeku, muzikánsky je to šikovný človek, pracovitý je, dokonca ako človek je perfektný, že nechcem povedať, že tak, také niečo by som chcel ako ja byť, ale že si si jednoducho povedal, že, že wow, toto je taký, než ja, môj idol, ale je to nejaký taký človek, ktorý každý by mal byť. Taký, každý, ráno, každý ráno v kúpeľke, ne? <laughs> <laughs> som ho <videl. laughs> Vieš čo, každý, ka, každý ten muzikant, s ktorým sme spolupracovali, má niečo v sebe špecifické. Ja hovorím stále, ja nejak, ne, nejak ľudí neškatulkujem, ale snažím sa vždy zobrať uh, to čo v ňom vidím to pozitívne, či je ambiciózny, či je pracovitý, či je zodpovedný, či ne... či rozpráva pravdu. Proste človek si všimá takéto veci a potom ja sa snažím od týchto vecí, tý, pardon, od týchto ľudí brať tieto pozitívne veci. Aspoň tak to bolo niekedy, keď som bol mladší, už teraz som starší, <rý> takže už teraz čo už teraz to už neprerobíš. <rý> Ideme kúpiť duklu. <rý> To už je neskoro. <laughs> Neviem, konkrétne, nejak by som to nekonkretizoval, e, snažím sa len vravím, ešte raz opakujem jednoducho, s každým, s kým sme spolupracovali, si to na tom javisku užiť. Snažím sa s každým vychádzať tak, aby tá spolupráca proste bola dobrá. Do, stále treba povedať, že še dá, než že nedá. Vždy musíš byť takto naladený, že še to dá. A vtedy potom to jednoducho ide samo. Super. No a bavili sme sa o tom, že hlasy vám mladia. performance je výborná, naživo hráte. Manželky si striedate. Ta... Ale... No teraz som skúšil vereč a skončil otázku. Nie, ja zaujímam sa o to, že trošku to chcem odľahčiť. Stane sa vám niekedy na podiu, že si povieš na toho perfektného muzikanta, kolegu, že ty co tam teraz hráš? Preboha, že to je z Gčka, ty z čeho? Ty co tam má za solo? A zabudol. Alebo ja neviem, že niečo tam také stáva, také, že aj teraz po tých rokoch... Tak jasné, že existujú nejaké také brepty, také, brepty, také výpadky. Ale niekedy uh, u nás to môže byť aj spôsobené tým, že my niekedy ten program aj často meníme, lebo my vlastne sme známi aj tým, že si zvykneme pozývať nejakých hostí, mm -hmm. uh, aby ten vlastne ten koncert uh, nebol taký monotónny, že je to len ja menej o nás, aj keď má to byť o nás, ale snažíme sa to vždy nejak, nejak, nejak oživiť. To znamená nejakým speváckým hostom, alebo nejakým uh, muzikantským hostom. A tým pádom, tak jak sme sa rozprávali o tom cvičení, stále musíš niečo zmeniť, niečo nadcvičiť. A u, už to nie je ten stereotypný program, ktorý odohráš takto ľavo za ale už tam príde niečo nové. A jednoducho sa stane, že si po tom prvom koncerte, ktorý je odohratý, nezapamätáš istú tú tak samozrejme tam ten brep nastane, ale... Po... Ty zrobíš glít, nie? <laughs> ja to zakriem. Ja to zakriem, ale... Ja si nejakú konkrétnu možno vec. Nepamätám si nejakú takú konkrétnu, ako vznikajú, určite vznikajú tieto, tieto situácie, ale proste nad tým sa nemôžeš pozastaviť, lebo, a hlavne to nesmieš na sebe dať vedieť. Najvisko, aj keď Presne. sa niečo stane, lebo veľakrát my veci, veľa veci počujeme, ktoré neladia, ale tak bežný poslúchač tú, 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 vec nepočuje a potom, potom, je to dobré, že a povieme si, OK, tak sme to vedeli zakryť, tak sme frajeri, no. Je na seba prísny, ako, ako, vieš, ako, ako kolegovia, ale zároveň nemyslím len vás, lebo ono, ľudia musia pochopiť to, že Kandračovci neznamená len vy, piati chlapci, ale máte kolo seba tým od zvukárov a celkovo, ako si spomenul, produktne a tak ďalej, manažer, kopec ľudí. Čiže napríklad si niekedy skončíš koncert a si povieš, ja, ja, príklad poviem na zvukára, to co bolo. <laughs> alebo takto, ako ja nechcem teraz niečo, nejaké hádky vyťahovať, ale potom si, po, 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 si povieš, že, ja neviem, chrašťalo mi to alebo, alebo čo sa stalo, lebo akože ja osobne si myslím, že sú to normálne prirodzené veci technika dokáže niekedy zlyhať, ľudský faktor dokáže zlyhať, či napríklad si taký, alebo povieš, čo ješ, ok neviem uh, my uh, musíme byť 100% vo všetkých veciach, lebo jednoducho sme sa dostali na nejakú istú úroveň a tá úroveň musí byť aj dodržaná a podaná z našej strany, takže sme prísni na tieto veci. Dváme veľa na zvuk, na ten výstup zvukový, preto už niekedy, ako keď sme niekedy začínali, však určite aj vy, keď si začínal bez zvukára, to si už ani túto situáciu neviem predstaviť, že by sme takto fungovali jednoducho. Máme svojho zvukára, ktorý proste tam tá šablona je všade, kde prídeme, tak jednoducho ten, ten štandardný náš výstup musí byť všade zvukový. Čo sa týka hrania, čo sa týka vizáže, čo sa týka podiovej techniky, mm, sme prísni na tieto veci uh, akože dávame si máme radi vlastne takto mm, používať kvalitnú aparatúru, kvalitné nástroje, lebo jednoducho ten zvuk musí byť geniálny, musí byť jedinečný a nemôžeme si dovoliť to, aby jednoducho na niečo na javisku zahaprovalo. Takže v týchto, v týchto, veciach určite prísni sme. Vedeli by sme s tebou rozprávať hodiny a, a, tých otázok ako nás, muzikantov, pre teba by bolo strašne veľa a by sme sa dokázali šprtať do rôznych takých technických vecí, ako to robíte, ale celkovo a cesty, všetko. No ale nás čas ne, neúprostne letí. Ale... Tak, no a čo by sme chceli ešte od teba také, také pekné? Si úspešný muzikant, vidieť, že rozpráva skromne a vieš povedať pekne. Uh, máme aj poslucháčov a, a fanušikov fanúšikov aj menšie a, a, mladšie vekové kategórie. Každému, každému jednému našemu hostovi na konci povieme a niečo motivačné, ak by si vedel povedať tým, ja len deťurencom, ale celkovo aj ľuďom, že ak sa pozerá na teba nejaký muzikant, si povedz si, panečku, raz by som chcel byť taký, ako to ten Leškov, to tých kamračovcoch, šumný je, špívať zná, hrať vie, ale vieš, ale, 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 je to tak, že akože, áno, tá skromnosť u teba je pekná, ale veľa ľudí sa na teba pozrie a si povie, že, že, toto je fakt človek, čo tak by som chcel raz niečo dosiahnuť. No a možno im povedať tým ľuďom nejaké tie povzbudivé slova. Uh. Tu nejakí medzi vašimi vlastne tými poslucháčmi, sledovateľmi, mladí muzikanti, tak e, držím im palce v tom, čo robia, ke, keď sa venujú hudbe, lebo ako sa vraví človek, ktorý vie na niečom raťak, človek, ktorý spieva, nemôže byť zlý človek. Tak e, držím im palce, aby sa im hudobne darilo, aby mali svoje nejaké vzory. Za ktorými, podľa ktorých oni by chceli vlastne tých vzorov sa držať a mať svoje nejaké ciele, za ktorými by chceli ísť. A nech sa riadia vždy svojim vlastným rozumom, nech sa nenechajú ovplyvňovať okolím a nejakými vecami z okolia, lebo nie všetky sú dobré, ale nech sa riadia svojim vlastným rozumom. Super. Tak dnešným hostom bol Martin, Lego Leško. Ďakujeme, že si prišiel, ďakujeme za dary. Ja ďakujem za pozvanie. Ktorý nenecháme plné. <laughs> Samozrejme. Tak a, a kľudne nám napíšte potom do komentára ešte možno, koho by ste si, si prijali na budúce do podcastu. A my ešte nejaké napady máme, nikoho sme si ešte pozvali, ale tak vypočujeme aj vaše kľudné postrehy. vaše postrehy vlastne. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne a ako sme povedali, dnes s tým hostom bol Maťo Legolesko, kontrabasista čau, z Čaute, čau, čau. ahoj.